Ak ťa často bolí chrbát po tréningu alebo po práci, tak mám pre teba niečo, čo ti fakt môže pomôcť. Ako fyzioterapeut sa stretávam s pacientmi, ktorí majú často stuhnutý chrbát na základe toho, že dlho sedia, stoja alebo majú zlé držanie tela. Ja osobne používam toto, je to Backflex Pro, odporúčam to aj pacientom, ktorí samozrejme aj trénujú. Je to pomôcka, ale ktorú môžeš používať aj bez tréningu. Je to vec, na ktorú si láhneš na pár minút denne a krásne cítiš, ako sa ti uvoľňuje celý spodný chrbát. Na mojom YouTube už nájdeš na tento produkt aj recenziu, kde ti ukazujem, ako sa to používa a ako môžeš kombinovať tento produkt s rôznymi cvikmi. Inak teraz majú na firme StretchFit na ich stránke super akcie, kde môžeš tento produkt dostať v balíčkoch s rôznymi inými produktmi, napríklad s naťahovačom krku, ktorý je v tomto prípade k tomu zadarmo, alebo s inými podpornými produktmi, ktoré majú slúžiť na zlepšenie zdravia človeka. Ak si niečo vyberieš, určite použij zľavový kód, ktorý máme pre vás a ten znie Rýchla fyzioterapia 11. Budeš to mať lacnejšie. Ak ťa bolí chrbát, toto fakt stojí za vyskúšanie. Link na produkt nájdeš dole v popise alebo v mojom bio.